Oni pozleti. Oni co ani žádala. Hej, kam bežíte? Ja to teraz ukazujem. Ostaňte si. Lebo ľudí, čo odbachnem. Nič spravil, nesa, vyhráža. Mám predsa ruchu buchačku, nie to skôr jeho hlavu. Oblúbuje. Držubu, porobí si sako. Myslíš, že to bude chodem lepší? Fú, to je kus. Navaľ to. Prestal sa mi posmievať. Položil svoj konec na zem a obklopil ho až ku mne. Čo, kočky, videli ste to? Vidíme na tvoju bukačku, môžeš si rátať. Ani krok, uvidíš, že ťa obachnem. Huh? Ah!